Takže dobrý deň, prítomným. Ja vás srdečne vítam na našej škole pri príležitosti organizovania dňa alebo dní zdravia, ktoré teda už sa stali tradíciou na našej škole a my teda stále zostávame pokračovateľmi. Teším sa, že ste teda prijali naše pozvanie. Veľmi pekne ďakujem hlavne našim lektorom, ktorí sú tu už niektorí niekoľkoroční a prechovávajú nám priazeň, niektorí sú tu noví. Chýba nám to ešte Liga proti rakovine, ale tí prídu až trošku neskôr, lebo ten program majú až teda na pol desiatu. Mohli prísť aj teraz, ale teda povedali, že prídu sa trošku neskôr. Ostatné aktivity, ktoré teda máme, zabezpečené sú zabezpečované aj našimi učiteľmi a teda z našich zdrojov. Program, ktorý bude bežať, je pomerne bohatý. Za to, že môžeme organizovať toto podujatie, vďaka patrí v prvom rade, teda ja to tak začnem možno od nás, teda všetkým našim kolegom, učiteľom, ktorí teda sú také včielky majky, ja to hovorím, a snažia sa. A hlavnou teda organizátorkou je naša Lucka Koleničová, ktorá teda to zastrešuje, čo sa týka organizácie a tých drobných vecí, pomáhajú všetky kolegyne, kolega a teda aj my vedenie. Samozrejme ďakujem všetkým aj mestu Trnava, ktoré takisto síce troškou, tento rok je to trošku menej, ale aj zásluhou teda našich sponzorov takýchto mestí dostávame nejakú korunku, ktorú môžeme použiť na túto aktivitu. Sponzori sú veľmi proste ústretoví a tí nám to robia zdarma, za čo takisto veľmi pekne ďakujem. No a to ostatné, aj to občerstvenie, aj takéto veci zase opakujem sa, je to z našich zdrojov, pani učiteľky sú ochotné napiec, uvariť a tak ďalej. Nemáme tú kuchyňu, robíme to teda doma, robíme to tu v našej kuchynke, takže je to takto polepené, ale myslím si, že veľmi pekné. Takisto, teda ak som na niečo zabudla poďakovať, ja sa ospravedlňujem, ale pretože sme trošku časovom strese, už nám program beží, tak by sme sa za chvíľočku presunuli do jednotlivých stanovišť. Vy máte na nástenke rozpis, ja vám teraz vám na začiatku poviem, kto kam ide a budete sa presúvať k našim žiakom, respektíve žiaci k vám. Nových tu máme z psychologickej poradne, teraz vy sa predstavte poprosím, lebo aby som vás nepopletla. Psychologická ambulancia, to je z Kapitulskej ulice, áno, to máme nový. Máme tu aj také filmové predstavenie, ktoré je vlastne zamerané takisto na zdravú výživu, jeme a žijeme zdravo. To je firma Trenčína, ktorí teda v podstate nám budú robiť celý deň priebežné jednotlivé aktivity a budú sa tam teda žiaci striedať, budú sa striedať aj popoludňajších hodín na školskom klube. Takže máme tu aj našu pani psychologičku, ktorá takisto bude robiť detičkám na prvom stupni aktivity. Proste je toho veľa. Nebudem už k tomu viacej, je to na nástenke všetko, prvý stupeň, druhý stupeň školský klub, aby som teda zbytočne nezdržovala. Ja vás srdečne pozývam potom, keď budete mať chvíľu časti, či prestávku, alebo to skončíte, prídite sem na také občerstvenie, posedenie ešte na také zhodnotenie a tak ďalej. Ak ste sa nám nezapísali do skloníky, poprosím potom priebežne zapísať sa. Prajem pekný deň, teším sa, že nám to určite dobre dopadne, lebo už vidím, že teraz je dobrá atmosféra, že sme to všetko zorganizovali a len teda, aby sme dokončili proste aktivity. Poviem ešte, že zajtra je sviatok, je teda taký oddychový deň a sviatok pokračujeme ešte športovo takými spoločenskými aktivitami, kde vlastne športujeme v telocvični, tanečné prvky športujeme s floorballom a pre maličkých sa pripravili druhostupňari chodník zdravia, kde sa aktivita vyhodnotená takými diplomami, pobytom vonku a tak ďalej. Takže to je tak narýchlo v tých, čo si pamätám, možno som na nie zabudla, ale tak vy to všetko priebežne absolvujete. Ďakujem, že ste prišli ešte raz, prajem príjemný deň.